Páči sa ti taliansky jazyk a chceš sa ho naučiť? A možno, že už aj máš kúpenú nejakú knihu taliančiny pre samoukov. A ja som kedy začínala s takouto knihou, ale nič mi nedalo tak viac, ako mať postavené kvalitné základy. Pretože kvalitné základy je to, na čom ďalej vieš stavať. To, od čoho sa vieš rozvinúť. A ver mi, že ako lektor viem, o čom hovorím. A preto ťa pozývam do môjho kurzu Cominciamo A1.1, ktorý je určený pre úplných začiatočníkov. Tento kurz je 12 týždňový a začíname 14. januára, takže sa stihneš vrátiť aj z lyžovačky, pokiaľ ju máš v pláne, niekedy začiatkom januára, počkám na teba. A je to kurz pre malú skupinku, maximálne 7 študentov. Každú stredu o 18. hodine sa uvidíme online cez Zoom a okrem učebnice dostaneš odo mňa aj také personalizované materiály, kde ťa prevediem ďalej a moji študenti viacerí si tieto materiály ešte viacej pochvalujú, pretože je tam presne to vysvetlenie toho všetkého, čo potrebujú. Takže ak ťa to volá a máš priestor, ak chceš sa učiť taliančinu, tak poď do toho. Informácie o tomto kurze nájdeš na mojej stránke www.svettalianciny.sk. Hneď na úvode, v lište to tam je vypísané. Čau!